Nevadí. Otvorte si prvý list Petra, prvú kapitolu. A pán je úžasný. Za chvíľku prídete na to, o čom budem hovoriť. A niektorí už prišli. Prvý Petra 1.8. Nevideli ste ho a predsa ho milujete. Ani teraz ho nevidíte, ale veríte v neho a radujete sa nevýslovnou radosťou plnou slávy. Čo to je, tá nevýslovná radosť plná slávy? Čo to je? Počas uplynulého obdobia, nazvime ho nejako, opadla radosť. Hej. A radosť je obrovsky dôležitá. Jedna z vecí, keď sa človek obráti, je, že ho naplní neskutočná radosť. Neopísateľná radosť. Nechápeš tomu. Keď tu bol Richard Moore, on o tom hovoril proste, že tráva je zelenšia, stromy sú zelenšie, že stromy, on ani nevedel, že sú tu nejaké stromy, on to neriešil. Zrazu, keď sa obrátil, aha, stromy. A nie je to radosť, o ktorej hovorí tento svet. To nie je radosť, priatelia. To nie je radosť, o ktorej hovorím, že si niekto šňupne. Ale radosť, ktorá je nevyslovná a ktorá je plná slávy. A nevideli sme ho a predsa ho milujeme. Moja otázka je, ako spoznáme, že v neho veríme. Ako to vieme? Ako to vieme? Čím to, na základe čoho to vieme povedať? Ja ti poviem tým, že sa radujeme. Tým, že sa radujeme. To je zjavný dôkaz toho, že veríš v neho. A je samozrejme, že sú aj iné parametre, ktoré o tom hovoria, že človek má pokoj, radosť, že človek krotký napríklad, hej? Že Svätý Duch v ňom prebýva a môže človek vidieť tých 9 ovocí Svätého Ducha, tých prejavov, veci proste, že Svätý Duch je v ňom. Podľa toho môžeme určite poznať, že to je človek, ktorý je veriaci. A ako vieme, že človek v neho neverí? No, jednoducho, takže sa neraduje. A na základe tohto skutočne vieme poznať tie veci. Hej. Vieme odlíšiť, kto je veriaci a kto nie je veriaci, aj na základe odvahy napríklad. A? Lebo Boh povedal, že Božie kráľovstvo nie je pre zbabelcov. Pre ľudí, ktorí utečú, ktorí sa schovajú. To je zaujímavé. Mne sa páči na tom Božie kráľovstvo, je kráľovstvo víťazov. Je kráľovstvo neporazených, ale víťazov. Je jedno, pozriem sa na Maťa. Pozerávate tie 20 minútovky? Počúvajte, ak si niekedy dole, alebo čo, ja neverím tomu, že bývaš dole. Ale keby si náhodou bol, vypočuj si 20 minútovku. To sú jednoduché myšlienky, na ktoré prišli vedci. Dneska ľudia veria vedcom. Viete, vedci, čo povedia, to je to je ono. No. King James verzia a Bible kralická hovoria, že veriac sa radujete. To je úplne iný význam. Hej, my tu máme napísané, veríte v neho a radujete sa. Ale v skutočnosti King James je veľmi, veľmi presný preklad a mnohé iné preklady, nikde inde v slovenčine som to nenašiel, takže Bible kralická ešte, stará, z roku 1500, neviem koľko. Hovorí, že veriac
Znamená, že keď veríte, keď to prebieha, tá viera, tak sa radujete. Veriac sa raduje, povedz to, keď verím, sa radujem. Doktor Rudolf Zoll to preložil takto. Veriac potom budete plesať nevýslovnou a slavnou radosťou. Normálne by si ani nepovedal, že to je česky. Stačí tam dať dĺžená a je to slovenský. Žalm 32. Otvorte. 11. verš. Ak máš málo sily, priateľu, máš málo radosti. Ak máš málo sily, ak si skleslý, máš málo radosti. To je logické, nie? Keď je niekto skleslý, tam asi nie veľa radosti. Takže 11. verš. Radujte sa, jasajte v Hospodinovi, spravodliví, plesajte všetci, čo máte úprimné srdce. A vidíte, je to o srdci, úprimné srdce je priame srdce. Ja som videl, keďže už mám nejaké roky za sebou, ja som videl na tomto svete, vieš, ako hovorí kazateľ, že žil nejaký čas na tejto zemi a videl nejaké veci pod zemou, teda pod slnkom. A ja som videl jednu vec, napríklad to, že keď ľudia sú úprimní, že oni sú najviac radosní. Nie úprimní taký, že čo na srdci, to na jazyku. Áno, úprimní taký, čo na srdci, čo na jazyku, ale otázka, čo majú na srdci, hej? Lebo sú ľudia, čo majú na srdci nie dobré veci a aj to povedia, ale úprimní. Tu je napísané v podstate, že nespravodliví a neúprimní nie sú kvalifikovaní na skutočnú radosť. Musíš to takto vedieť, prečítať. Prečo? Hej. Úprimnosť je opravdovosť. Má niečo spoločné s pravdou. Ani si nevieš predstaviť, ja som chcel hovoriť o pravde pôvodne. Ani si nevieš predstaviť, ako pravda je dôležitá. Pravda ťa oslobodí. A dneska ťa ľudia zakríknú kvôli tomu, že chceš povedať pravdu. Hej? Ticho. Nehovor. To je hoax. Len preto, aby na tebou samozrejme získali prevahu a získali autoritu, získali kontrolu. Aby ťa donútili akceptovať ich cestu, ich myšlienky. Hej, to je celé o tom. Existuje príliš veľa deprimovaných ľudí, priatelia. Milióny a milióny a milióny. Na práškoch. Hej? Nemá to tak byť, toto Boh nikdy nezamýšľal, priatelia. Nikdy. A nech je to ďaleko od každého z nás, nech je to absolútne ďaleko od každého z nás. Kedykoľvek sa, kdekoľvek, ako hlboko dostaneš, musíš sa vedieť vyhrabať s Bohom. Musíš sa vedieť vyhrabať. Vyhrabať, brutálne. Áno, je to tak proste. Človek dokáže zmeniť svoj osud. A poviem ti, že si silnejší, ako sa zdá. Si ešte možno nepočul nikdy. Lebo v Markíze to nebudeš počuť, chápeš? Markíza ti povie, zavri sa, zales a nevychádzaj. Lock down. A prídeš do cirkvi a tam sa začneš zrazu proste smiať a nevieš prečo. A potom začneš hovoriť, že ty brďo, čo to hovoril v tej Markíze včera? To bola nejaká somarina. Kútiky sa ti zdvihnú. Pozri, aj v cirkvi je veľa skresnutých ľudí, ale nemá to tak byť. Cirkev, ukážeme si za chvíľočku.
Chápeš, že cirkev je stĺpom pravdy? Prídeš do cirkvi, počuješ pravdu, pravda ťa oslobodí a odchádzaš z cirkvi vždycky počúvaj, niekedy to cítiť. Ja to niekedy cítim proste, hej, že prinesím si zo sebou nejaký náklad. A normálne cítiš, že to opadne z teba. Že to cítiš. Hlavne, keď si tu vpredu. Normálne, že ako keby bolo niečo zrazu mazlavé na tebe a to sklzne. To sklzne. Vážne. A potom rozmýšľaš chvíľku, že čo som vôbec takto rozmýšľal predtým. Je zodpovednosť každého priateľa, hej? Lebo pozri, mnohí ľudia sú ako mackopu. Namiesto toho, aby boli ako tiger z toho príbehu. Nie všetci viete, o čom hovorím, vidím. Tiger a pú. Tiger bol taký šajo. Hej. On proste behal, vrtel. Čítali ste to deťom, toto, alebo vám to rodičia čítali? No, a po 89. to tu ešte nebolo, myslím. Až potom neskôr. Mackopu, viete, aký boh? On bol taký, stále taký monotónny hlas. Taký znudený, skleslý, taký nemastný, neslaný. Že je Macko bol taký? A toto je náš vzor? Je to náš vzor? Nie je to náš vzor, priatelia. Čiže mnohí to nevedia skryť, tieto veci, a poviem ti, je zodpovednosť každého, aby tieto veci potlačil a začal byť vďačný. A Andrej mi dneska celkom nahodil. Myslím si, že aj tie chvály boli silné. A podľa mňa nikto nevedel, že čo budem kázať. Vrajím, ani ja som to do včera večera nevedel, dokiaľ mi pán nezavolal. Každý je zodpovedný, aby získal ducha víťazstva a aby si obliekol ducha chvál, aby si obliekol chválu a vďaku. Židom 3:6. No Kristus ako syn je nad celým jeho domom. Tu to budeš vidieť, prečo je dôležité, aby v cirkvi ľudia boli šťastní. A teraz nehovorím o šťastí, ako hovorí svet. Svet hovorí nejaké šťastie. Ale niekto to dobre vystihol, že šťastie je iba mužka zlata. Ale hovorím o skutočnom šťastí, hovorím o nevyslovnej božskej svätej radosti, ktorú ti svet nemôže vziať. Takže, to je Židom 3:6. Ako Kristus, že Kristus ako syn je nad celým jeho domom, čiže nad cirkvou, nad globálnou cirkvou a samozrejme aj nad lokálnymi zbormi, nad lokálnou cirkvou. A jeho domom sme my, ak si zachováme pevnú dôveru a nádej, ktorou sa chválime. Pevnú dôveru a nádej, ktorou sa chválime. Čiže v cirkvi musí prebiehať chvála. Chvála je obrovský dôležitý nástroj na to, aby človek... Niekto to tak povedal. Pozri sa, mne sa páči, hej, Joel Austin to tak povedal. Potom dostal kritiku obrovskú za to, ale mal pravdu, lebo má to dve strany. A on túto jednu stranu trochu zdôraznil. A ja to tiež chcem zdôrazniť. Hej? Že nechváliš pre Boha, ale chváliš pre seba. Neviem, či tomu rozumieš. Samozrejme, že chváliš Pána, lebo to máš v srdci, dávaš mu svoju chválu, ale počas tej chvály ti to Boh opetuje a dáva ti slobodu, dáva ti radosť, dáva ti jeho prítomnosť. Čiže potom je otázka, hej, veď jednoduché, nie? Chváliš pre Boha alebo pre seba? Obidve verzie sú správne. Obidve.
Ale musíš pochopiť, že chváliš aj pre seba. Lebo chváli ťa dajú hore. Chváli ťa nedajú nikdy dole. Čiže najmä v cirkvi musí, nesmie byť táto mentalita macka pú. V cirkvi musí svietiť Božia svätá prítomnosť. Židom 3.6 nádej pre každého hovorí, ale Kristus je verný Boží syn v dome, ktorý mu patrí. Ináč aj ty si Boží chrám, vieš o tom? Ty si Boží dom. Lebo Svätý Duch, jemu sa tak páčilo a tak si zaumienil, že on si spraví v tebe príbytok. Že on bude, rozumieš, že mu sa to páčilo. On to uznal ako za tú najlepšiu správnu vec. To, keď Boh hovorí o niečom, že sa mu páči, má v tom záľubu, to, že si Boh vybral teba ako svoj chrám, musíš pochopiť, že to není nejaké rozhodnutie z rozmaru alebo z čoho. Ale to je cieľenie proste, že on, jemu sa to páčilo. V ňom to spôsobuje pôžitok. Neviem, či to chápeš. Tu je napísané, týmto domom sme my, jeho cirkev, ak si až dokonca zachováme smelú istotu a radosnú nádej. A radosnú nádej, lebo to slovo chvála a radosť, to sa dá zameniť v Božom slove. A páči sa mi, ako to tu preložili. Viaceré anglické preklady to majú takto. Ak si zachováme až do konca radosnú nádej. Halelúja. Ľudia, ktorí opúšťajú cirkev, opúšťajú aj chválu. A samozrejme, zase som to videl, hej. Videl som pod týmto slnkom, že aj také veci sa dejú. Človek ide do cirkvi, tam je oslobodený, radosný, potom príde nejaká príčina, aby sa urazil, alebo čokoľvek, je sklesnutý, najskôr ho vidíš vpredu, potom ho vidíš v strede, potom ho vidíš vzadu, a potom ho vidíš za budovou. A zrazu proste odišla radosť. A poviem ti, Ježiš to presne hovorí. Ak je, príde sem, je oslobodený, odíde, 7 iných horších príde. Hej? A tí ľudia sú častokrát horší, ako boli predtým. Je to tak? Prečo je to tak? Lebo Biblia má vždycky pravdu. Hej? V cirkvi človek môže prísť na toto. Jednoduchá vec. Oni sa radujú a ja sa môžem radovať. Nie? Oni víťazia a ja môžem víťaziť. Ale nemôže to byť naopak. My sa nemôžeme prispôsobiť tým, ja nemôžem ísť dole a hovoriť vám, aké je to tu hrozné, aké je to tu úbohé všetko. Ja sa nemôžem takto ponížiť, naopak to musí byť. Ľudia viery potiahnú tých, ktorí majú menšiu vieru. Ľudia so silnou vierou potiahnu tých, ktorí majú slabšiu vieru. Ty sa potrebuješ zdržiavať, presne preto sa potrebuješ zdržiavať, a to sa naučíš tiež na týchto 20 minútovkách, že sa potrebuješ, nemôžeš byť proste orol medzi morkami. Škaredé káčatko. Ľudia si možno mysleli o tebe, že si škaredé káčatko. Vždy si škaredé káčatko. Ale keď si vyrástol v Pánovi, tak si zistil, že nie si škaredé káčatko, ale si krásna labuť. Tak to bolo, nie? Robo určite. Oni premáhajú, aj ja dokážem premáhať. Rozumieš? Keď sa pohybuješ okolo týchto ľudí a vidíš, že oni majú vieru, je to infikovateľné. Normálne inkubačná doba, neinkubačná doba, to je jedno. To proste viera ťa môže nainfikovať. Samozrejme, ak chceš. Pozbudí ťa to.
Dostane ťa viera. Samozrejme, že je to na tebe, čo urobíš, ako sa k tým veciam postavíš, ale je to dôležité. Hej. Zase, na druhej strane, proste, ak sa budeš motať okolo ľudí, ktorí sú mackopú, tak môže sa stať, ak nie si dostatočne silný na duchu napríklad, alebo na, nemáš silnú vôľu, napríklad aj vôľa je vecou ducha, tak čo získaš od nich? Čo získaš od nich, keď ti povedia proste, že veci sa nedajú? Povedzme, hej, že pastor chce kúpiť auto za veľmi veľa tisíc euro. A niekto príde za ním, počúvaj, neblbni. To sa nedá. Ukáž mi na to verš. Ale ja ti viem ukázať iný verš, že v Bohu je všetko možné. Ďaká Bohu za nášho pastora. Myslím si, že on má zo všetkých nás najvyššiu vieru. Asi by to tak aj malo byť, hej? A je to dobré. V cirkvi nesmie byť človek takzvaným sedatívom. Sedatívum, to znamená, že sadni si. A nevystrkuj. Zahraď sa. Drž a krok. Drž ústa a krok. Zahraď sa. Zahraď sa. Nevystrkuj, nevystrkuj tu oné. Nemaj takú veľkú vieru. A ja som kedysi mal. Ale už nemám. A ty potrebuješ zísť dole na moju úroveň. Nie, nie, priatelia, toto sa nesmí diať. Viete, že písmo hovorí, že máme sa pozbudzovať žalmami. Na začiatku, keď prečítame nejaký žalm, ťa zodvihne hneď. A hlavne, keď ho ty čítaš. Lebo ty si už dlho nečítal žalm. Lebo si už dlho nečítal žalm. Dobre. Nemôže človek prenášať na ľudí svoje znechutenie alebo dávať ľudí dole. To nesmie byť taký človek, ktorý dáva ľudí dole. Človek v cirkvi nemôže druhých uzemňovať tak, že ich zakríkne. Ale pozri. Hej. Tu je Matúš 18.6. Vyvalím to poriadne teraz. Ale pre toho, kto by zapríčinil, že by jedna z týchto mladých osôb, to Botek takto prekladá, že by jedna z týchto mladých osôb, Ježiš hovorí, že maličkých, lebo on pokladá, že poviem ti, že kresťania v tomto svete sú jedni z najdecentnejších ľudí. Sú jedni z najlepších ľudí, akých dokážeš stretnúť. Čo sa deje teraz v Amerike, to je žalostné. Hej? Proste veľmi veľa z tých ľudí, ja nejdem teraz hodnotiť, veľmi veľa z tých ľudí, čo sa v Amerike nedali zaočkovať, nedali sa zaočkovať z rôznych dôvodov, je ich niekoľko. Hej? Napríklad, že nechcú byť súčasťou nejakej mašinérie. Hej? Alebo napríklad druhá možnosť je, že prekonali COVID. A teda majú silnejšie protilátky, ako dáva umelá vakcína. Toto priznali aj vedci z Pfizeru. Veľmi veľa sa o tom hovorí. Existuje jedna štúdia postavená na 2,5 miliónoch ľudí. Kde ju urobili? V Izraeli. A tá štúdia hovorí, že 6 až 7 krát majú lepšiu imunitu, respektíve nadobudnuté protilátky tí, ktorí prekonali COVID. A teraz proste ľudia na základe rôznych vecí, samozrejme, každý človek si vie prečítať túto štúdiu. To nie je len pre vedcov, priatelia. Ak sa niekto začne spoliehať na vedcov a v nich dávať svoju dôveru a všetko, čo má, podľa mňa to nie je normálne. Lebo boli rôzne veci na svete. Mengele. Bol vedec.
Norimberské procesy ste videli? Boli všetko ten maličký chlapík, ktorý má 100 rokov už, čo hovoril o ňom pastor. On sa postavil pre týchto veľkých ľudí, pre týchto, čo zabíjali Židov. Maličký chlapík. A on ich všetkých dostal do lochu. A nie do lochu. Bolo, no, na šibenicu, hej. A priatelia, to je človek plný života. On je človek radosti. A kresťania sú jedni z najdecentnejších ľudí na tejto zemi. Je to dôležitá vec, ktorú treba vedieť. Lebo momentálne proste je to okolo 70% kresťanov, čo sa nedali zaočkovať v Amerike. Biden, neviem, či to niekto sledujete, takzvaný Let's Go Brandon. Nič, dobre. On sa rozhodol, že treba vyhodiť z práce všetkých týchto decentných ľudí, ktorí sa na základe svojej vlastnej... Viete, že určití ľudia hovoria, že moje telo, moja voľba. Viete, kedy to hovoria? Keď chcú interrupciu. Moje telo, moja voľba. Ale poviem ti, že to vo vnútri nie je tvoje telo. To je iné telo. A títo liberáli zrazu proste povedali, že nie moje telo, že v prípade covidu to už neplatí. Tvoje telo, moja voľba. Musíš sa dať zaočkovať. Musíš. Napriek tomu, že si to prekonal a máš silnejšie protilátky. A nie, jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát a potom tzv. Booster shoty. Booster musíš ešte každý rok. A najdecentnejší ľudia na tejto zemi. Takisto najzraniteľnejší. Preto Ježiš o nich hovorí, že týchto maličkých. Priatelia, počúvaj, nebuďme ľudia, ktorí dávajú druhých dole. Pre toho, kto by zapríčinil, že by jedna z týchto mladých osôb, z týchto maličkých, čo veria vo mňa, stratila vieru, bolo by lepšie, keby mu zavesili mlynský kameň na krk a ponorili ho do morskej hlbiny. Originál hovorí, že neponorili. Niektoré preklady hovoria, že keby tam sám skočil proste. Asi ten mlynský kameň. Viete, videli ste niekedy mlynský kameň? To už potom nezodvihneš dolu na tom dne. Akákoľvek nadnášacia sila tam je. Mlynský kameň, to sú tie veľké kamene, ktoré sa točia a melú tam na múku v podstate. Hej. Na inom mieste je napísané, že oslí žarnou. Na krk a šup, do mora. Lepšie by mu bolo takémuto človeku. Moja otázka je, že či týmto Ježiš chcel povedať, že je to dôležité. Ja? Podľa mňa je to obrovsky dôležité. Je to mimoriadne dôležité, aby ľudia neboli sedatívami. Pozri, ak má niekto väčšiu vieru, neuzemňuj ho. Hej. Nebuď človekom, ktorý znechucuje iného. Otvorme si Jána 14. kapitolu a budem čítať od 15. do 17. verša. Halelúja. Ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania a ja budem prosiť Otca a On vám dá iného tešiteľa, aby bol s vami až na veky. Ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani nepozná. Vy ho poznáte, veď zostáva pri vás a bude vo vás. To, že zostáva pri vás a bude vo vás, to hovorí o tom, o krste Svätým Duchom. On to potom bližšie hovorí neskôr, že ľudia sa potrebujú zhromaždiť na konkrétnom mieste a tam sa zhromaždilo tých 120 ľudí a mali očakávať na zasľúbenie. Toto bolo to zasľúbenie. Ježiš povedal, že Svätý Duch bude pri vás, ale bude vo vás. Že je pri vás, ale bude vo vás. Ešte niečo intimnejšie, ešte niečo bližšie.
keď človek umožní Svätému Duchu, aby ho naplnil, aby vošiel do neho. Kto je tento iný tešiteľ? To není iný iného druhu, ale to je iný toho istého druhu. Hej? Sú v gréčtine dve slova, ktoré hovoria, ktoré vyjadrujú slovo iný. A jedno slovo hovorí iný, odlišný. A iné slovo hovorí iný, ale toho istého druhu. Hej? A v tomto prípade je použité to slovo, že Svätý Duch nie je iný ako Ježiš Kristus. Nie je. A nie je iný ako Boh Otec. Pretože čo? Pretože oni sú jedno. A toto nechápu niektoré náboženské skupiny. A v podstate okolo osoby Ježiša Krista, okolo Trojice napríklad, existuje najviac schiziem, najviac bludov, somarín. Ja budem prosiť Otca a On vám dá iného tešiteľa. Pozrime sa do 26. verša. No tešiteľ, kto je to ten tešiteľ? Duch Svätý. No tešiteľ, čiarka Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene. Takže kto ho posiela? Otec. Ja budem prosiť Otca a On vám dá, hej, hovorí ten 16. verš. 14.26 hovorí, že tešiteľ Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, ten vás naučí všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. A teraz o kapitolu ďalej, 15.26. Keď príde tešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca, Duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, ten bude vydávať o mne svedectvo. Takže vidíš, že Svätého Ducha to teda posiela. My hovoríme, že ho posiela Otec v mene Ježiša a tým pádom ho posiela Ježiš. Ak to nevieš pochopiť, nevadí. Nemusíš všetko chápať. Nemusíš všetko chápať, aby si tomu veril. Koľký z vás viete? Nemusíš všetkému rozumieť, aby si bol veriaci človek. Ale vidíš, niektorí proste majú ten extrém, hej? Veria iba v jednu časť z tohto. Že posiela ho iba Otec. A keď im ukážeš, no dobré, ale Otec, tak to vlastne? Otec či Syn ho posiela? Ktorého vám ja pošlem? Pošle Otec. Ja? Otec. Ako to je? A teraz počúvaj toto ešte lepšie. 16. kapitola 7 až 15. Ja vám však hovorím pravdu. Pre vás je lepšie, keď odídem. Ak totiž neodídem, tešiteľ k vám nepríde. Tak teraz, ako je to? Otec ho pošle? Syn ho pošle, alebo sám príde? Vidíte, oni sú jedno. Sú to tri osoby, ale sú za jedno. Sú jedno. Sú obrovskej dokonalej jednote. Oni sa nehádajú. To bude úžasné, nie? V nebi. Nebudeš počuť žiadnu hádku. To je... Už len preto to sa dá tešiť, nie? Tešiteľ k vám nepríde. Ak však odídem, pošlem ho k vám. No keď príde, ukáže svetu, čo je hriech, čo spravodlivosť a súd. Hriech je v tom, že neveria vo mňa. A by si povedal proste, že hriechy, to sú tie veci, ktoré ľudia robia po nociach v týchto baroch a v týchto veciach. To je len dôsledok tohto jedného najväčšieho hriechu. To je otázka, ako sa budeme vedieť vysporiadať s niektorými vecami, ktoré prichádzajú na tento svet. Kým tu budeme, samozrejme. Ale vidíš, že ten najdôležitejší, ten najväčší hriech je v tom, že ľudia neveria v Ježiša Krista. Lebo keby verili, tak všetko ostatné odíde. Spravodlivosť v tom, že idem k Otcovi a viac ma už neuvidíte a súd v tom, že knieža tohto sveta je už odsúdené. Ešte vám mám toho veľa povedať, ale teraz to nemôžete zniesť. Vidíte, už aj vtedy boli ľudia, ktorí nevedeli zniesť určité veci, určité myšlienky.
určité témy. Keď však príde on, duch pravdy, priatelia, uvedie vás do celej pravdy, lebo nebude hovoriť sám od seba, ale bude hovoriť, čo počuje. Zvestuje vám aj to, čo príde. On oslávi mňa, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Všetko, čo má otec, je moje, preto som vám povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. Je tam napísané, že bude oslavovať Ježiša Krista. Ak je v tebe Svätý Duch, tak budeš mať túto chválu na perách, budeš mať chválu vo svojom srdci. Poďme do Jána 17.13. Je ešte veľa vecí, čo vám chcem povedať. Teraz idem k tebe a toto hovorím vo svete, aby mali v sebe moju radosť a to úplnú. Ako by povedal niekto, a síce úplnú. Teraz idem k tebe, Ježiš sa modlí. Arcipastiersku, veľpastiersku, to je jedno, modlitbu a hovorí, že teraz idem k tebe, oče, a toto hovorím vo svete, aby mali v sebe moju radosť a to úplnú. Duch Svätý nie je radosť. Duch Svätý nie je radosť. Duch Svätý je viac, hej? Nemôžeme si to zameniť. Ale v Duchu Svätom je radosť. A hlavne v jeho prítomnosti, v jeho blízkosti. Skutky 13.52 hovoria, že no, učeníci boli naplnení radosťou a Duchom Svätým. Sú dve veci. Ale viem si predstaviť, že keď si naplnený Svätým Duchom, tak si naplnený aj jeho radosťou. Čo hovorí Izajáš? Izajáš hovorí, že aby som mohol dať smutiacim Sionu veniec namiesto popola, olej radosti namiesto smútočného rúcha, chválospev namiesto malomyselnosti. A tu viacerí odborníci na hebrejčinu hovoria, že v podstate tá malomyselnosť to nie je nič iné ako depresia. Ako depresia. Preto hovorím, že v cirkvi má byť minimum ľudí, ktorí by boli na práškach. Podľa mňa nemal by byť nikto taký. Hej? Na čo? V Kristovi, a my sa to musíme naučiť, musíme sa to učiť. Ty musíš vedieť brať od Krista. Vieš, ty povieš, že ty chceš dávať. Samozrejme, že potrebuješ dávať Pánovi. Ale ty musíš vedieť od neho brať. Lebo on povedal, že berte. Berte zdarma. Kto je smedný, nech príde a nech berie z tejto rieky. Lebo ako chceš dať Bohu niečo, čo si sám nezískal od Boha? Poviem ti, že človek nevie nič dať len tak sám zo seba. Nemyslím si. Určite nie zo svojej skazenosti, ale keď sa obráti, hej, stáva sa novým človekom, novou bytosťou. Ale zase to je, prečo to je. Hej? Preto to je, lebo Ježiš Kristus to učinil. Ježiš Kristus to vykonal. On to spravil ako možné. A preto ty môžeš prísť pred Boha a dávať mu aj svoju vlastnú chválu. Hej. Dve tajomstvá o radosti. Poprvé, ak si slabý a vyčerpaný, tvoja radosť je nízka. Som už povedal. Po druhé, radosť nie je závislá od pocitov. A samozrejme, že sú ľudia, ktorí kráčajú podľa pocitov, pocitoví ľudia. Nie je to dobré. Z toho treba vyrásť. Z toho treba dospieť. Sú to malé deti, ktoré jednajú podľa pocitov. Hej? Mladí ľudia napríklad, to sú zase iné potvory. Hej? To sú nerozvážni. Tam sú iné parametre. Hej? Sú nerozvážni. Sú prostopašní napríklad. Hej. Písmo hovorí, že títo mladí... Včera som čítal jeden verš.
V Kazateľovi to je napísané. A tam je, že mladý, veď nech si ide. Nech lieta po celom svete, kam ho len noc zanesie. Ale potom z tohto bude vydávať počet. Dobre, nie? Lebo mladí, viete, sú dobrodruhovia, oni chcú ísť všade. Všade, tu som ešte nevidel. Ešte som nevidel po katepetl. No tak si zober, oné, fotku nejakú, pozri si a zavri to. Nemusíš byť všade, priateľu. Nemusíš byť všade. Potrebuješ byť stabilný. Potrebuješ vyrásť, priateľu. Neviem, či niektorí ľudia utekajú, unikajú. Pred kým, pred čím. Zapýtaš niekedy. Ale keď proste si zoberieš ženu, usadíš sa, budeš takzvaný usadlík. A osadlík tiež, musíš byť aj osadlíkom, lebo musíš začať kupovať potom pozemky a tak ďalej. Nehemiáš 80, otvor, prosím ťa. Veľmi dôležité vedieť. Dajte, prosím vás, aj 9. verš, ja ho tu nemám napísaný u seba. Dajte Nehemiáš 8:9 hore. Čo sa stalo, hej? Izrael nebol veľmi dobre na tom. A bol tu Nehemiáš a Nehemiáš objavil dosky zákona. Našiel Mojžišove knihy. Máme Nehemiáš, dávajú sa verše, hej? Nehemiáš 8:9. Dobre hovorím, áno. 8:9 a potom 10. dáme. Potom riekol Nehemiáš, no, čo sa stalo, hej? Našli tieto dosky, našli tieto zvitky a začali to čítať. Čítali to polku dňa. A my tu máme hodinu a pol zhromaždenie a ľudia sú nervózni. A čo sa stalo, čo sa začalo diať, hej? Potom riekol Nehemiáš, lebo začali plakať ľudia. To bol pláč Svätého Ducha. Prečo? Boli usvedčení, neboli obvinení, boli usvedčení. A čo sa stalo? Potom riekol Nehemiáš a on bol Tiršata a kňaz Ezdráš, učený v zákone a Levitovia, ktorí vyučovali ľud, všetkému ľudu, dvojbodka. Tento deň je svätý Hospodinov, vášmu Bohu, preto nesmúte ani neplačte, lebo plakal všetok ľud, keď počuli slova zákona. Je čas, kedy ľudia plačú, ale je čas, kedy je potrebné tento plač nahradiť a vystriedať obrovskou radosťou. Je to tak. Poďme ďalej, 10. verš. A povedal im, iďte a jedzte tučné a pite sladké a posielajte čiastky tomu, kto nemá nachystaného. Lebo tento deň je svätý nášmu Pánovi a nermúte sa, lebo radosť Hospodinova je vašou silou. Povedz, radosť Hospodinova je mojou silou. Radosť Hospodinova je mojou silou. Halelúja. Je to dôležité, priatelia. Ľudia vo svete nemajú radosť. A prečo by ju mali mať? Nie? Keď sa začne ateista smiať, sa ho spýtaj, prečo sa smeješ? Vieš, čo ťa čaká? On povie, že nič. On povie, že nič. No to je ešte smutnejšie. To je ešte smutnejšie, že nič. Čo nič? Tak to máš absolútne beznádejnú situáciu, kamoško. Ak ťa nečaká nič, tak na čo žiješ vlastne? Jaký to má vôbec všetko vlastne zmysel? Viete, akí sú ateisti? Oni, to sa volá ten omyl z taxíku. Počúvaj, buď si v taxíku, alebo si mimo neho. No, keď si nasadneš do taxíku a vezieš sa, niektorí to prirovnávajú proste, že si na jednom poschodí, ale keď ty chceš byť ateista, musíš na tom poschodí zostať. Nemôžeš predsa vystúpiť na vyššie poschodí a začať sa smiať. Lebo nemáš nádej. Konečnú nádej. Hovorím o konečnej, ultimátnej, tej záverečnej nádeji. Pre všetkých ateistov končí tento svet jednoduchou vecou, vychladnutím.
To je zákon, priatelia. Zákon entropie, ktorý hovorí, že tento vesmír stratí svoju teplotu. Vyrovná sa teplota všade. Koniec. Rozplynie sa. Tomuto veria ateisti a radujú sa. Prečo by sa mali radovať na základe tohto? Nie? No jedine vtedy, keď vystúpia z taxíku a povedia, že predsa len existuje nejaký zmysel. Dobre, sú tie malé zmysly čiastkové, ktoré si spravíš. Spravíš si tieto malé čiastkové, máš radosť proste, hej, narodia sa ti deti. Máš nejaký zmysel život, ale konečný zmysel. Konečný zmysel. Ten posledný, ten záverečný, aký máš? Existuje len jeden, priatelia. Naozaj. To je, priatelia, toto má logiku. Ja veľmi rád mám tieto myšlienky proste, lebo oni majú logiku. Oni majú logiku. Akú logiku má to proste, že ty sa raduješ, potom všetko skončí a koniec? Neviem. Ale treba mať radosť. A z tohto si ateisti berú asi príklad od nás. Lebo my ju máme úprimnú, nie? Priamo radosť, takú skutočnú rídzu. Ateisti to chcú napodobniť. Aj oni sa chcú trošku poradovať. Idú do baru, šňú po kokain. Nie všetci, dobre, nie všetci. Sú aj dobrí ateisti. Zachránia mačičku. Tulene. Zachránia ľadové medvede. Sice ich už teraz premnožené sú, ale nevadí, ešte zachraňujú. Zachránia túto planétu, priatelia. Pred čím, povedzme, pred čím? Aby nevychladla. Ak chcú zachrániť túto planétu, aby nevychladla, majú čo robiť, priatelia. Nebojte sa, pán nedovolí, aby vychladla. Pán povedal, že on ju ohňom pretaví. Viete, že niekoľko fázy Zeme, aké boli, prvýkrát bola, niektorí hovoria, že Zem bola zaliata dvakrát, hej. Pred Adamovské stvorenie a potom keď tu boli nefilími. Ale písmo v budúcnosti hovorí, že Zem už nebude, Ježiš, Boh povedal, že ja už nezalejem vodou túto Zem. Čo urobí? No ju spáli. A to bude teplo na tejto planéte. Nie globálne oteplovanie, čo to? Viete, že tí ľudia, čo hovoria o globálnom oteplovaní, takže za 50 rokov, priatelia, sa zvýšila teplota na Zemi o 1 stupeň. Presne 0,9. O 1 stupeň, priatelia. A teraz, viete, že každý potrebuje mať nejaké náboženstvo. Oni musia nejakým spôsobom zachrániť túto Zem. Našli si tú krízu. Vytvoria krízu. Pozrite sa, je tu kríza. To ste hovorili o tej ozonovej diere. V roku 2020 zistili, že ozonová diera je najuzdravenejšia, aká kedy bola. No, ale čo sa zistilo, hej? Že tie teplomery, nebolo ich toľko kedysi tých teplomerov v 50. rokoch, keďže merali od 50. rokov zhruba minulého storočia, tak nebolo toľko teplomerov. A hlavne neboli v urbanistických oblastiach. A v Amerike sa začali sťažovať niektorí, pretože zistili, že teplomery začali dávať na vonkajšie jednotky klimatizácií. Alebo dovnútra miest, kde je čierny asfalt. Môžeš mi veriť, nemusíš, je to tvoja vec. ale nie všetko. Niektorí ľudia si myslia proste, že všetci, taká je všeobecný pohľad, hej, takzvaný konsenzus, to nazvali vedecký. 99,9, neviem koľko percenta vedcov sa zhoduje, vôbec nie.
sú stovky, sú tisíce vedcov, ktorí sa na tom vôbec nezhodujú. Že vôbec. A vysoko postavených. Ale čo, vieš, tých treba umlčať a netreba im dať hovoriť. Vedci podpísali obrovský dokument. Podpísali sa po to, že oni toto náboženstvo nežerú. Toto náboženstvo zelenej mágie, oni to vôbec nežerú. Ale to som odbočil, priatelia. Radosť Hospodinová je vašou silou. Radosť Hospodinová je mojou silou. A nečuduj sa, alebo proste nediv sa a nezačni pokývovať hlavou a plecami, že čo sa to deje, keď niekto sa začne smiať. Začni sa aj ty. Začni sa aj ty, priateľu. Lebo je to dobré. Ako, hej, že ako? No, je na to veľmi jednoduché. Chyť sa za brucho a začni sa smiať. Roztiahni ústa a zdvihni kútiky. Veda zistila, zase sme tam. A tu to mám napísané. Jeden veľmi, veľmi popredný neurochirurg. Že radosné srdce je výborným liekom. Prišli na to trošku neskôr ako Božie slovo. A zistili, že fyzické telo, fyzická myseľ, mozog a chémia, ktorá je v človeku, nevie rozpoznať rozdiel, kedy je smiech vyrobený a kedy je skutočný. Nevie. Čo zistili? Hej? Začali robiť kliniky. Naozaj. Kliniky, kde začali volať ľudí s bolestiami, s rakovinou, s problémami a povedali im, naučte sa smiať. A začali ich učiť smiať. Ako? Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. A zrazu to začne. Chápeš, to je obrovské zjavenie. A títo ľudia sa začali uzdravovať z rakoviny. Majo Ovčar kedysi zvykol, ja som kedysi chodil k Majovi Ovčarovi. Už v tej dobe, to bol jeho nápad proste, že pochytajte sa za brucha a začnite sa smiať. A on povedal, že čítal človeku, ktorý proste zistil, že má rakovinu, nakúpil si všetky videokazety, tedy boli ešte videokazety, komédie, všetky možné. A smial sa doma. Počúva, ja vysmial rakovinu von. Zober si jednu vec. Kenneth Hagin hovorí veľmi zvláštnu vec, proste, že niečo na neho prišlo a on prišiel pred zrkadlo a začal sa smiať. Pozeral sa sebe do očí a začal sa smiať. A diabol sa ho pýta, že na čom sa smeješ? A on hovorí, na tebe. A diabol sa ho pýta, a čo sa smeješ ohľadom mňa? Na tom, že hovoríš, že nebudem uzdravený. A on hovorí, no to teda, že nebudeš. A on hovoril, ha, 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 ha. Na čom sa smeješ? No na tebe. A čo sa smeješ ohľadom mňa? No to, že hovoríš, že nebudem uzdravený. A on to teda, že nebudeš, v žiadnom prípade. A on, ha, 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 ha. A začal sa smiať zase. A trikrát sa to opakovalo. Diabol je pyšný, on nemá rád, keď sa z neho niekto vysmieva. Diabol odišiel. Ale povedal mu ešte jednu vec, že ja sa smejem, lebo ja už som uzdravený. Ja už som uzdravený. A samozrejme, tie veci od neho odišli.
Vedci zistili, že neexistuje rozdiel z pohľadu tej chémie toho človeka, že by tá chémia, že by ten človek rozpoznal, zistil, že ten smiech je vyrobený. Preto sa môžeš rozhodnúť smiať. Preto môžeš sa rozhodnúť radovať, nemusíš sedieť v depresii. Hej. Ako bolo možné, priatelia, že Ježiš prešiel cez to utrpenie? Poďme sa pozrieť do písma, tam to je presne napísané. Otvor si Židom 12.2. A budem čítať Bible 21 preklad. To je zase česky. Nespouštejme oči z Ježíše, pôvodce a završitele naši víry, ktorý pro radosť ležíci pred ním. Rohačka, schovaj. Rohaček to nedal tentokrát. Pôvodce a završitele naši víry, ktorý pro radosť ležíci pred ním. Dobre hovorím, že? Nedbal na hanbu, podstoupil kříž a usedl po pravici Božího trónu. Prečo bol Ježiš schopný pohrdnúť hanbou? Prečo bol Ježiš schopný pretrpieť kríž? Pre radosť, ktorá ležala pred ním, priatelia. Radosť, ktorá ležala pred ním. Prečo to tak zle preložil ten Rováček? Ja neviem. Iný dôkaz. Rudolf Zoll. Čítam. Z roku 1947 preklad. Biežme, vytrvale bieh o závod nám určený, patríce na Ježíše, vúdce a dokonatele víry. Ten pro radosť sobie určenou přestal kříž, nedbaje potupy a nyní sedí po pravici Božího trúnu. Myslím, že Čechom sa to podarilo preložiť. Židom 12.2, český študijný preklad. Studijní, pardon. Upřeně hledíce k původcu a dokonovateli víry, Ježíši, který pro radost, která byla před ním, podstoupil kříž, pohrdnув hanbou a sedí po pravici Božího trónu. Pro radost, ktorá byla pred ním. Magduška, poď hrať. To, čo Ježiša udržalo na kríži, bola radosť, ktorá bola pred ním. My hovoríme o tej radosti, ktorá je pred nami. To nás činí šťastným a to nás činí a drží hore. Súženie je pokušenie na depresiu a smútok. Počúvaj chvíľku. Súženie, akékoľvek, čokoľvek prichádza do tvojho života, je to pokušenie na to, aby si prestal chváliť, uctievať a radovať sa. To je presne na to, to je určené. Keď diabol prichádza so zlými správami, s čímkoľvek, čo by ťa chcelo dať dole, je to len pokušenie na to, aby si sa dal dole. Ale ty toto dokážeš poraziť a dôkaz toho, že sa tomuto pokušeniu neodozdáš, je to, že si udržíš radosť. Dôkaz toho, že sa neodozdáš tomuto pokušeniu, je to, že si udržíš radosť. Boh sedí na tróne a sa smeje. Nemusí byť všetko v poriadku, priateľu, aby ty si bol v poriadku. Nemusia byť všetky okolnosti OK, aby ty si bol OK. Amen? Ty sa môžeš rozhodnúť, že ty sa budeš radovať za každých okolností. Že budeš plný radosti za každých okolností. Aj keby ti smrť dýchala na golier. Nie? Lebo čo je smrť?
To sú len dvere. O 10 minút. Z Božieho pohľadu. Sme tam všetci. To ani nevieš, ako rýchlo život utečie. Len aby sme čo najviac ľudí priviedli k Pánovi. A radosť Hospodinova je tvojou silou, priateľu. Musíš sa rozhodnúť dneska, že sa budeš radovať. Ja som len v polovici, ale to nevadí. Veľmi rýchlo poviem tri veci. Poprvé, radosť je rozhodnutie. Hej. Filipským 2.17 hovorí, radujem sa a radujem sa s vami všetkými. Neviem, či viete, Filipským písal z väzenia. Mám taký dojem, že to bol jeho posledný list. A potom prišli tie dvere. Hej. Hlava dole a zrazu sa cítim nejako lepšie. Radosť je rozhodnutie. Odborníci tvrdia, že Filipským je celý list o jednej veci, ktorú zhrňuje 4.4. Ustavične sa radujte. V Pánovi. Opakujem, radujte sa. 3.1. Napokon, bratia moji, radujte sa v Pánovi. 2.18. Aj vy sa radujte a radujte sa so mnou. To je plné radosti. Radosť, po druhé, radosť je príkaz. Veľmi starý príkaz. Deuteronomium 16.11. Raduj sa pred Hospodinom, svojim Bohom ty, tvoj syn i tvoja dcéra, tvoj sluha i tvoja slúžka i levita. Vidíš? Ateisti sú hlúpi, lebo oni odmietajú Bibliu kvôli tomu, že tam je napríklad, hej, že tam je otroctvo spomenuté. Kto kedy mal, to nie je to otroctvo, ktoré bolo v Spojených štátoch istú dobu, a nielen v Spojených štátoch, pozor, to bolo po celej republike, po celej zemi, a práve Američania zvíťazili nad otroctvom. Hej. Musíš pochopiť, že tu je, že nech sa raduje tvoj sluha i tvoja slúžka. I levita, ktorý je v tvojom bydlisku, i cudzinec, sirota a vdova, ktorí sú u teba, na mieste, ktoré si vyvolí Hospodin, tvoj Boh, za príbytok svojho mena. Raduj sa zo všetkého dobrého, čo Hospodin, tvoj Boh, dal tebe a tvojmu domu. Raduj sa Hospodinu, raduj sa spolu s levitom a s cudzincom, ktorí bývajú v tvojom kraji. Raduj sa v Hospodinovi a dá ti, po čom túži tvoje srdce. Cirkev musí byť týmto svetlom, priatelia. Ľudia vidia, či máš radosť, alebo nie. Keď ľudia vidia, či máš radosť, tak vedia, že máš vieru. Je to tak. Lebo každý má nejaké problémy. No není tak, že niekto nemá. Michal, tebe sa dobre hovorí, ty nemáš žiadne problémy. By si sa čudoval. Ale ja som sa rozhodol, že nedovolím, aby tieto problémy diktovali mne, či sa mám radovať, alebo sa nemám radovať. A to isté musíš spraviť aj ty, priateľu. A uprostred prenasledovania. Blahoslavení ste, keď vás budú pre mňa haniť a prenasledovať a všetko zlé na vás lživo hovoriť. Čuduj sa svete, deje sa to dnes. Ľudia hovoria na kresťanov lživé veci. Chcú ich diskreditovať, chcú ich dať dole. Ale ty sa budeš radovať vtedy, nie? Čiže to je napísané, raduj sa, veselte sa, tam je ešte silnejšie slovo použité, lebo v nebesiach máte veľkú odmenu, veď takto prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Eliášovi čo urobili? Elizeovi, Izajášovi. Jedna legenda hovorí o Izajášovi, že bol rozpílený. Bol rozpílený vejpúl. Na polovicu. Odkiaľ mali tú silu kresťania, aby pretrpeli oheň? Nero. Viete, čo robil Nero?
On si s kresťanou spravil pochodne. Vonku, okolo jeho paláca bola... My máme dneska lampy, my používame elektriku. Oni vtedy používali oheň. Vonku okolo jeho paláca tam boli také stožiare a tam napichli kresťana a zapálili ho. Ako to je možné, že títo ľudia dokázali prežiť tieto veci? Pre radosť, ktorá ležala pred nimi. Božie slovo z jednej jedinej veci neoslobodzuje človeka, a to je utrpenie pre prenasledovanie. Všetky ostatné veci, uzdravenie, všetky ostatné veci. Poďme sa postaviť, priatelia. Aleluja. Dneska